Dobrý deň. Dobrý deň. Noviny? Zdravím. Dobrý deň. Noviny? Mentos? Áno, vďaka. Pozrite sa na to. High five. Čo tam je? Daj mi pesť. Daj mi pesť. Super. Daj mi pesť. Objadne? Áno, skvelé. Pekný deň. Vďaka, Bobby. Pozdrav hrudníkom. Je to ľahké. Nie, tu tak môžeme. Tak, super. Tam je. Žením sa. Dnes? Gitara? Čo tam je? Požiadaj o ruku. Co sedí? Vezmete si ma? Jasné, že vezmem. To je skvelý. Dobrý deň. Dáte si Mentos? Kto by nechcel Mentos?